Po vytvorení šablóny pre import zmien produktových údajov, šablónu so zmenenými údajmi naimportujete do konta EAN-Online pomocou červeného tlačidla Import kódov. Cez okno Vybrať súbor označíte šablónu, ktorú potrebujete importovať do databázy. Následne kliknete vpravo na červené tlačidlo Odoslať pre spracovanie importu. Aby prebehol import v poriadku, zachovajte rovnaký formát exportovaného súboru aj rovnakú znakovú sadu CSV. Po kliknutí na Odoslať chvíľku počkáte, spracovanie trvá v závislosti od množstva importovaných údajov. Následne sa vám zobrazí tabuľka Import produktov so správou. Podľa výsledkov budete vedieť, ako bol import spracovaný. V správe uvidíte tieto kategórie. Všetky ukazuje počet produktov, na ktorých sa import uskutočnil. Chyby zobrazuje počet údajov, ktoré sa nepodarilo importovať. Tieto chybné údaje je potrebné opraviť na základe správy a následne opäť importovať do vášho konta v systéme EAN-Online. Bez zmeny uvádza, pri koľkých GETIN zostali údaje nezmenené. Pridané označuje, na koľkých GETIN boli pridané nové atribúty. Zmenené ukazuje, pri koľkých GETIN sa údaje zmenili. Na schválenie indikuje počet GETIN, pri ktorých je potrebné, aby indikuje počet GETIN, pri ktorých je potrebné, aby indikuje počet GETIN, pri ktorých je